Liga proti rakovine, ktorá má pod ochrannými krídlami Deň narcisov, pôsobí na Slovensku už niekoľko rokov. 19. januára sme si pripomenuli 30. výročie vzniku ligy a 16. apríla sa mal konať 24. ročník Dňa narcisov. Vzhľadom k situácii bolo logické, že sa zbierka neuskutočnila. Nebolo to ľahké. V tomto čase sa však treba chovať zodpovedne a preto i my sme toto rozhodnutie o presune zbierky na iný termín zodpovedne urobili. Samozrejme, zbierku by sme veľmi radi tento rok uskutočnili. Dúfame a veríme, že ju bude možné uskutočniť niekedy na jeseň. A kým sa tak stane, dovtedy je našou veľkou snahou a cieľom udržať predovšetkým tie projekty, ktoré sú pre pacientov veľmi dôležité, ktoré im v tomto čase naozaj reálne môžu pomôcť. Deň narcisov predstavuje pre Ligu proti rakovine až 70% zdrojov príjmov, ktoré využívajú počas celého roka na zabezpečovanie svojich programov. Ide predovšetkým o poradenstvo onkoporadní, kde sú k dispozícii odborníci, či už lekári, sociálni pracovníci, právni poradcovia, psychológovia. Naozaj táto pomoc je pre nich nenahraditeľná. Môžu si zavolať, môžu poslať mail, ľudia sa im individuálne venujú, zodpovedajú ich konkrétne otázky. Liga proti rakovine by rada udržala fond jednorázovej pomoci onkologickým pacientom. Ktokoľvek, ak má akúkoľvek možnosť, čo je len málom pomôcť, na našej stránke sú možnosti, ako prispieť priamo na účet, sú tam aj iné formy. A v tomto období je možnosť poukázania 2% dane z príjmu, čo je pre nás tiež nezanedbateľný zdroj príjmu. Deň narcisov nie je len finančná pomoc, je to tiež silná morálna podpora onkologických pacientov, ktorá im dodáva silu bojovať. Radovan Masár, Televízia Pohoda.